Roza za to predsa len ale ešte kontroluje, aby to bolo v súlade s pravidlami. No a medzi tým už máme mašinku naštartovanú. Opäť tu máme aj nejakú tú výpožičku v Ponťanskej Vrbici. Pomáha na bezpojoch. Bežko z DHZ Tlmače. Zatiaľ je tam červená vlajočka, čakáme na časomieru. V tejto chvíli je to v poriadku. Páni, trať je vaša, štart povolený. Je odštartované, pekne rozbehnuté. Vodu máme vo vedení. Pekný čas by to mohol byť. Aj, škoda tej ľavej strany. Ale pekný čas, určite treba zatlieskať. DHZ Hontianská Vrbica. Výsledný čas 20,83 sekundy. A ten lepší prúd na pravej strane 19,30. Tak škoda.